schému. Takže máme tam 5V 3 krát, 4 krát. Power 5V, 1, druhý, tretí, štvrtý, zem tam máme koľkokrát? Tiež 4. Dáme túto zem. OK. Ďalšia súčiastka je odpor. Takže dáme tam R-ko. Ďalší je tam tiež odpor. Potom tam máme ešte jeden odpor. Ten je pri takisto, dobre, pri tomto. OK. M-kom si to moveneme. Chceme ešte tranzistory, takže 90 TO92 je zadaný, takže dáme 92. Pozrieme si tranzistor nejaký. Transistors TO92 má byť NPN a PNP, takže ten má byť NPN, ale aj tento budeme potrebovať, takže dovnútra ten ide sem, dáme si orientovať opačne, zrkadliť takto. Sme to mali podľa návrhu. Dáme to sem. Potom máme tam dať ďalší, ktorý je opačný. Tranzistory. Takže NPN. NPN je tón, NPN. Orientovať, zrkadliť takto, takže si ho dáme takto, zem si posunieme nižšie, takto, ešte toto posunieme, my sme mali ešte nám tam treba kondenzátory, takže C-čko, kondenzátor, otočíme ho tak ako potrebujeme, takže nejako takto, ďalší tiež, ten ide medzi diodu R-ko, LED dioda, takže LED, OK, otočíme si ju, ledka. Ďalej potrebujeme ešte jeden kondenzátor a naše USBčko, ktoré si vytvoríme malú chvíľu. Môžeme to pospájať. Ide R-ko do R-ka. Ide do tranzistoru, GNDčko, to ide do tranzistoru, do druhého,
Tak a ešte potom USBčko. Takže USBčko si vytvoríme takým štýlom, že nová knižnica. Potrebujeme pridať nejaký obrys, tak si dáme vytvoriť novú súčiastku, dáme jej USB so shieldom, keď to chcem so shieldom. OK, približíme, dáme si na bok popisky, vytvoríme si obrys, napríklad takýto, pridáme piny, pin číslo vývodu 1, môže byť, dáme takto, ďalší pin 2, tretí pin, vstup, číslo 3 a číslo 4, potom ešte tuto 5, dáme shield, máme to ako ochrana, 5, potom na to netreba zabudnúť pri vytváraní takže to vložíme do novej knižnice, vytvoríme si ako USB S, super, máme ju, nastavenia knižnice súčiastok, dáme pridať, dáme si tam, kde to máme, takže skúška KiCad, nie je tu, neuložilo, muselo, lebo nám to vložilo do tohoto. Takže si dáme prieskumník dokumenty a teda si to dáme do skúška KiCad. USB lib máme, takže teraz keď dáme vybrať pracovnú, super, takže keby chceme nejako načítať súčiastku z aktuálnej, je tam, môžeme zavrieť, tak si dáme súčiastku, USB S, spojíme toto s týmto. Shield takisto na zem, potom ešte pridáme tieto dva, že sú not connected, keďže spustíme DRC,
není očíslované, musíme anotovať, číslovať. OK, treba si pozrieť, dať pozor podľa schémy, že či je to R1, R2, alebo to ručne môžeme to. Ďalej by nás to nepustilo skrz vývody. A to robí preto, že to chce flagy, power flagy, tak si dáme flag. Niekedy je problém v tom, že keď si použijeme nejaké USB, čo je v knižnici, môže mať zle nastavený výstup alebo vstup. Treba to nájsť v tej knižnici a opraviť si daný pin. A pri niektorých sa môže stať, že piny sú invisible. Tak to takisto sa opravuje v danej knižnici na danej súčiastke. Pripojení power flagov, malo by to prejsť bez problémov. Teraz potrebujeme byť pripojení na internete, aby nám načítalo všetky súčiastky, aby sme ich vedeli priradiť ku schéme. No, to je zvedavý. Vyhodilo nám chybu, pretože TO nevedelo spojiť. Dobre, ďalej si dáme ešte toto. Kapacitory, kondenzátory podľa zapojenia majú byť C1, C2, 1206, tak si tam dáme 1206, keby chceme ako vyzerajú, to máme tu. Napríklad hand soldering je rozdiel, že je tam väčší pad na C1, C2, 1026, C3 má byť 0805 a má byť ako blokovací. Ledka má byť 0805, TO použijeme napríklad takýto, ale musí to byť TO92, môže byť aj taký, aj taký. Obidva rovnaké. Odpory majú byť 1206, použijeme na všetky. A keďže potrebujeme naše USB, dáme si to zaradiť podľa knižnice, to je ten tretí, nájdeme si USB. No a stalo sa nám, že ho tu nemáme. No a teraz nám vyšla chyba, že ho nemáme, tak môžeme to zatiaľ uložiť, zavrieť, kde máme spravený footprint, tak ideme do editoru, zoberieme si, nájdeme si na Farnelli si nájdeme konkrétne USBčko podľa katalógového čísla 2520183 USB konektor. Nájdeme si technický dokument. Čo? Dobre, načítal sa nám PDF, kde máme rozmery. Ideme tu nakresliť. Asi tak. No. Tak, niekto môže začať od toho PCB layout, ja začnem od tých dier, čo sú v strede.
použijeme OpenGL. Nastavíme si mierku, čiže nastavenia alebo rozmery, vlastná veľkosť mriežky. Vidíme, že v strede je os, vzdialené sú od seba 5 mm, takže je to 2,5. Os x-ová 0,25, os y-ová nás nezaujíma momentálne. Dáme OK. Ešte predtým sme si mali dať názov púzdra, čiže USB, aké sme dali S, Enter. Dáme si mriežka, používateľská mriežka. Tak, to by malo byť tých 25. Dáme path, nanesieme path. Ečkom, klikneme Ečko Edit, číslo vývodu, bude to 6, lebo vieme, že máme očíslené 1, 2, 3, 4. Tie bočné budú ako 5, keďže sú to ako púzdro, ktoré má shield ako ochranu, takže to musí byť vodivé, takže dáme to ako 5, lebo sme to v našej schéme použili ako 5. Keďže má to byť veľké 1,20 priemer, tak dáme 1,20. A má to byť len čisto diera, tak musí to byť takisto 1,20. Keby je to menšie, tak tá zvyšná časť, čo tam je, to ružové je ako vodivá plocha, ale my potrebujeme len čisto prevrtať. Zoberme ďalší pad, Escape, Edit, 6. Ďalej chceme konektory, rozmery, vlastná mierka. Vidíme, že je to 3,7 od seba, takže y-ová je 3,7, x-ová je 1, lebo medzi dvomi je to 2, takže 1,0. Ak tam musia byť čiarky a ešte sme urobili chybu, že sme to mali v palcoch. Zobere. Takže môžeme sa vrátiť o krok späť. Máme to dať x-ová bola 2,5, takže pady sú na prd. Tak klikneme naň, move ako m-ko a dáme ich k sebe bližšie. Tak si dáme znova rozmery, vlastná x-ová bola 1. Tak, nech sa páči. Posunieme vyššie, dáme pad. Editneme ho. Dáme SMDčko, bude to pravouhlý, veľkosť 1,2, x-ová veľkosť 1,3. Máme túto veľkosť 3,2 nakoniec, takže dáme 3,2. Otvor žiadny, OK. J má byť tam. Dobre. Dáme druhý. Premenujeme ich na 2, 3. Nastavíme si novú mierku, keďže sú od seba 7, takže to bude 4,5. Nie, 3,5. 3,5. Nová pad 1,4.
A teraz ideme sa pohrať a nájsť smierku pre tie bočné, keďže vieme, že tuto je to 1 mm, veľké je to 3, tu je takisto 1 a potrebujeme to dať do stredu. Vieme, že nám pad sa vkladá stredom, takže rozmery, vlastná mierka, nebude to 3,7, ale toto to bude x-ová, bude 1,2 na polovicu plus 12,5 na polovicu, 12,5 na polovicu, 6,85, takže x-ová bude 6,85, y-ová bude 0,5, pretože potrebujeme dať trošku nižšie a keďže je to v jednotke a má nie to v strede a pad je 3 a v strede 1,5, takže potrebujeme pol to podať. Dáme si pad. Ešte kalkulačku fotíš. 1, druhý. Má to byť iné. Edit. 5, presne tak. Veľkosť x-u 1, 2, veľkosť y 3 a musí to byť ovál, nie, môže byť, a musí to byť priechodza, oválny a musí to byť takisto x 1,2, 3, super, edit, 5, priechodzia, ovál, 1,2, tak, nech sa povie 3, 1,2, 3, mohli sme to kľudne skopírovať, nech mi to nesedí, má to byť nie hore, ale hore, tak. Tak, teraz si musíme PCB layout, takže si to oddelíme, dáme si nastaviť rozmery, vlastná veľkosť mriežky, dáme si tam veľkosť x 1, nám nevadí, 9,95, potrebujeme PCB edge. Zoberieme si silk, začneme kresliť, napríklad odtiaľto, potiaľto, vložíme text, dáme si mriežku, inú, vložíme text, dáme si tam PCB cut, napríklad. Ďalej asi približné ohraničenie USBčka, to si zistíme tuto, môžeme si to nastaviť aj ako mriežku, čiže keď tu máme na stred, ani kvázi nie, na stred to nemáme, tak môžeme si vlastná veľkosť mriežky, toto je x-ová, takže 14,5 cm, na polovicu je to koľko? Hej, tak je toho strašne veľa. Nezobere nám to, zobere nám to 5 cm. Ak si zoberieme od oka x a y minus 10, vysoké je to 14, takže kde si tuto 4,
že nám to nejako remiejovo nesedí. A sedí, lebo oni len kúsok vytrčajú. Tu máme 4. Ďalej nám to prechádza 14, takže 7,5. Asi takto. No, ideme odtiaľto. Sedem a pol. Dobre, máme ohraničené ref USB-S. OK. Teraz si to uložíme do novej knižnice. OK. Takisto ju musíme naimportovať, takže nastavenia, správca, knižnica, postriehu. Máme si pridať pomocou sprievodcu, next, nájdeme si používateľov. Marek? Dokumenty, skúška KiCad, USB pretty, next je tam, finish. Pozrieme knižnice projektu, nie je tu, len pri knižnicu znamená tým opačne copy, knižnice projektu, paste. OK, to môžeme zavrieť. Uložiť a skončiť. Takže vybrať, ak si malo by to už byť. USB-S je tu. Uložiť. OK. Môžeme zavrieť. Prídeme sem. Spustíme znova toto. CVPCB. USBčko. Knižnica. USB-S. Pozrieme si, či je to ono. Je to naše. Klikneme, uložíme, zavrieme, vytvoríme netlist, generujeme, uložiť. Potom ideme do PCBnew. Máme nastavenia, rozmery mriežky, veľkosť bola 1,9 x 3,5, nie? 1, takže 19, 3,5, 35 mm, zobraziť OpenGL. Áno, mriežka, používateľská mriežka. Zvolíme si na oramovanie EdgeCADS. Máme. To by sme mali. Používateľskú mriežku možno už nepotrebujeme. Dáme netlist. Načítať. Máme ho. Máme položky. Chytíme si položku. Vidíme, že tu máme dať na ten cut. Tak to dáme na ten cut.
Asi ho presnejšie nedám. Dobre. Môže byť tak. Ďalej tu máme postroj. GND. Už ideš, áno? Nie, do obchodu. Tak si to otočíme. Nemám nič na jedenie. K1, M-ko, K2. To je super. Máš nejaké dobré? Prečo? Ideš proti kartu, ne? Prosím ťa o jednu vec. No. To mi pomohlo. Prosím ťa nasníma. Dobre. Máš presne dvojku potom. Ti vydá. Dvoje masky chceš, že? Jedna. Jednu? Dvojku ti vydá. To je 10 stojí jedna. Aha, dobre. Dole, hej? Keď bolo krátke, tak ich kúpim. Dobre. A dík. Tak. Keďže kondenzátor C3 má byť ako ochranný, tak si ho tak aj zadáme. M-ko, R-ko. Môžeme ho tu dať aj takto. Ďalej si presunieme k nemu ten. Myslím, že tento silk sa aj tlačí, keď si to dávaš vyrábať, že Q2, Q1, tak Popísané to pri tlačení musíš mať. no je ti jasné, že si to Keby ide ti to po... odpadlo, tak potom, aby keby si nahradil si to súčiastku, vieš. Ďalej M2, R2, tam má ísť na to. Dobre. Bez ničím. Tak plus 5 V. Môžem si kúpiť listok na trolejbus? Čo, nemáš drobné? Nemám vôbec drobné. No, 5 centov mám. Pecen to máš, hej? Dík. Pohode. Zatím. A toto musíš mať rozpojené, alebo môže byť to aj rozhádzané? Čo ako to môže byť, ako si sám dáš, ale potom uvidíš, keď budeme to rútovať. Že keď si to usporiadáš dobre, tak nebude potom problém pri... No, dobre. Ideme spájať. Kde? Tam, hej. To sa upraví. Takže to treba plus 5 V. Treba nám toto. To je dobré. To si vidí. To si vidí. Takže letku môžeme dať sem.
točíme perko, vidíme, si vidí aj to. Dobre, plus 5 V sem, plus 5 V sem, plus 5 V sem, sem, to sem, toto ide kam, sem, to ide sem, a toto dáme tak, tak. Uvidíme to až čo najmenšie plochy. Ešte sme nastavili clearance a rozostupy, takže môžeme to vrátiť všetko preč. Máme tu nejaké spojenie. Takže musíme dať pravidlo návrhu. Rozostup 2 mm máme 2, šírka spoja musí byť väčšia. Priemer prechodky a vrtanie priechodky. Vrtanie priechodky má byť 0,2. Keď to chcem potvrdiť, nám to nepôjde, lebo je tu chyba, že minimálne vrtanie priechodky. Musíme ísť do týchto všeobecných, tam to dáme takisto. OK. OK. Ďalej prepneme sa do mílov, lebo bolo zadanie v míloch. Tuto má byť 16 mílov. 0,16, OK, do milimetroch, malo by to byť fajn, toto ak sa môžeme si zmeniť na menšie, ďalej, tak plus 5 V, plus 5 V, gendečko nemusíme spájať. Ale to chcem rovno. To by si musel ísť ďalšiu cestou. Nie, to nemusíš ísť. Tak, toto sa vidí na seba priamo, toto sa na seba nevidí priamo. Spraviť skôr rozpočet, takže escape, späť. Dobre. Vymažeme cestu. Chytíme si ho, otočíme. Pretože nám môže spraviť to problém. Uvidíme to pri vylievaní zeme, keď budeme vylievať zem. Že prečo som to dal tak, ako som to dal. GND, to je, tie sa netreba nikam, GND, dáme vyliať, GNDčkom, OK.
ako vidíme, perfektne vylialo. Kondenzátor som otačal, pretože keby mal túto cestu, tak mi to nevyleje pekne. Nedostal by som sa neho, zablokoval by som si ani nepripojil by mi ho na zem. A to stále nevadíš? Tak. To nevadí, to len posunieš, ale to by si musel posunúť celú súčiastku. Môžeme to posunúť, len musíme prerutovať potom znova cesty. Aj? To je všetko. Keby chceme tu prelievať alebo niečo iné, prepneme sa do predvoleného, dáme opačným, zóna a zóny, vyplniť zónu a ju vyplní. A ešte si musíme dávať pozor, že na tých zónach treba upraviť vlastnosti zóny, treba to mať ako tepelný relief kvôli tomuto. Kvôli GNDčku, hej? Nie, kvôli týmto veciam, až sa to lepšie pajkuje. Že až ich to pospája. Aj? A keby chce nejaký rozostup, clearance a minimálnu šírku a to takto sa nastavuje tu. Takže to všetko je to OK. A nemám už viacej čo. Čiže toto je všetko. Áno. Najlepšie nepoužívať výjazdy. Keby chceme použiť výjazd, tak si len klikníme na nejakú cestu, začneme kresliť, zmačkneme V, klikneme, natiahneme si zelenú, kam chceme, dáme si V, znova klikneme a už sme v našej vrstve. Áno, to je. Tak. Keď sa to dá robiť jednej vese, tak to často Áno. strašné. No, takže tak. By nám to tu ustalo. Večkom, klik, večko, klik, dvojklik a máme. A zbytočne to robiť cez dve vrstvy. Hej, presne tak, zbytočne. No, vymážeme si toto vymážeme. Ďakujem za pozornosť.